teraz ma zaujíma poézia. Teraz si recitujem Manon Lescaut, pretože to som dostala ako vianočný dar. Pred koľkými rokmi to pre mňa muž preložil. A len ja, sebe si to recitujete, či niekomu inému? Sebe si to recitujem. To musíte ja aj iným. Tak veľmi šťastná som, pretože ja mám sa páčim všetkým, čo to má všetko značiť. Mne sa páči len jeden. Pretože môj miš hovoril, Marulka, toto som ti preložil, nezvala, to si proste obdivovala v tej češtine, tak to hrala som ju. Hrala som ju v rozhlase, hrala som ju v televízii, stredňarský ma režiroval, takže bolo to ako úžasné, lebo mi hovoril, pozri sa, zlato, keby som ti dal, ti ukradu, lebo stratíš, kožuch ti môžu mole zožrať, ale toto ti ostane na veky vekov. On je už 10 rokov, dúfam, že v nebi, Miro si tam. Máte nejakého obľúbeného autora, spisovateľa? Áno. Koho? Prezraďte. Ja zo slovenských, ktorý poviem, pretože som žila so spisovateľom, tak som mala najradšej Mira Procházku. Áno. A potom som mala všetkých kamarátov, to bol Vlado Mináč, Laco Mňačko, Laco Ťažký, Ľudo Ondrejov, Smrek, Kostra. Všetci. Takže toto boli slovenskí. Áno, a zo zahraničných? Svetový, prosím? Svetový? Zo Tomasa Manna. Mám, strašne milujem. Takže. Ale mám ich stále proste, viete čo, za tých 100 rokov, však som už dinosaurus. Ale prosím vás. No, áno. Takže je tých kníh veľa, plná knižnica, ku ktorým sa vraciam a neviem, než odídem, či ich ešte všetky prečítam. Tak dúfajme, že hej, ale je taká knižka naozaj, ku ktorej sa vraciate alebo viete vrátiť kedykoľvek, ktorá vám niečo dáva, vás nejako inšpiruje, naplňa, povedzme, radosťou, nádejou, dobrou náladou? Áno, Anna Karenina. Tu už ste koľkokrát prečítali? Prečítala som ju strašne veľakrát. Ale vraciam sa k nej. A zahrali by ste si ju? Zahrala. Všetkých Čechovov, ktorí boli, som hrala. Všetky jeho hrdinky. Tak samozrejme. Hovorím aj tých svetových. Tak veď som hrala Villerovú ženu, Marilyn Monroe. Hrala som svetu Janušovu. Tak hrala som... Čo som hrala? George Sandovu. Áno. To som hrala Firenza Chopina.